Pekný deň, vážení športoví priatelia, vitajte pri ďalšom dieli diskusnej relácie Spoza Lajny, dnes so zaujímavými hostiami z oblasti tenisu. Pozvanie do nášho štúdia dnes prijal zástupca spoločnosti Fortuna, pán Richard Bohunický, vitajte. Dobrý deň. No a tréner z tenisovej akadémie Trnava, ktorá sa teda nachádza v Trnave na Prednádraží, Kamil Machálek, vitajte. Dobrý deň. Takže prvá otázočka, tenisový areál vo Fortune, k Trnave, povedal by som, neodmysliteľne patrí už od 70. rokov. Tento rok, respektíve v nedávnej minulosti, areál prešiel rozsiahlými rekonštrukciami. Takže čo všetko sa vlastne vo Fortune zmenilo oproti tomu, na čo sme boli kedysi zvyknutí? Pán Bohunický? Ja vás trošku opravím. My sme nie len tenisový areál, my sme v podstate definovaní ako športový oddychový areál. Áno, prím hrá tenis, pretože v našom areáli je 5 tenisových kurtov antukových, ale v rámci rekonštrukcie sme zrevitalizovali aj multifunkčné ihrisko tam máme, namiesto pôvodného asfaltového ihriska. Je tam ihrisko detské pre detičky a máme tam najnovšie na skúšku ihrisko na petánk. A myslím, že veľkým lákadlom bude aj ihrisko na plážový volejbal. Okrem toho teda máme veľkú travnatú plochu, kde sa deti hrávajú či už futbal, alebo si tam rozťahnú deky, hádžu si tanierov, zabávajú sa a oddychujú. Čo vás vlastne viedlo k tomu, aby sa tento areál rekonštruoval po takej dobe? Poviem tak, že myšlienka vyšla vlastne od nových majiteľov firmy, ktorí obaja vyrastali na Prenadraží a chceli tej komunite nejako vrátiť na Prenadraží to, čo vlastne tam oni prežili, zažili a troška pozdvihnúť tú úroveň toho športového areálu, ktorý vlastne vznikol áno v polovici 70. rokov a už to potrebovalo troška dať do nejakého nového šatu. Ten areál a prilákať znova ľudí von, nech si prídu k nám záhrať, zašportovať. U nás v podstate je všetko voľne dostupné, okrem teda tenisu, ktorý vlastne z poplatnenia bude aj ihrisko na plážový volejbal, ale to len symbolickou sumou, len z toho titulu, že je tam špeciálny piesok a musíme ho chrániť, aby nebol voľne dostupný občanom, a teda návštevníkom, a tenisové kurty len z toho titulu, že vyžadujú neustálu starostlivosť nielen človekom, ale aj materiálnu, treba dosypať do antuku, vyrovnať a podobné veci. Ale areál je všeobecne voľne dostupný. Znamená to teda, že v prípade, že si niekto chce rekreačne zahrať napríklad ten tenis, tak nie je problém objednať sa, zahrať si na ihrisko Fortune? Nie je problém. Nie je problém. Vždy sa nájdu nejaké voľné hodiny, ale napríklad aj tým, že u nás vyrástla tenisová akadémia, kde sa venujú teda hlavne detičkám, ale aj teda aj tínedžerom, aj dospelým, tak tí nám, čo sme veľmi radi, zaplnili rozvrh niektorých kurtov, ale vždy sa nájdú nejaký ten čas na to, aby si ľudia mohli k nám prísť zahrať, oddychnúť si, vyventilovať. Čo všetko sa teda vlastne zmenilo? Týkala sa rekonštrukcia aj práve tých tenisových kurtov, ktoré sú tam teda hojne využívané, alebo sa robilo skôr okolie? Čo všetko sa teda zmenilo? Musím povedať, že u nás sa zmenilo všetko. Všetko možno okrem administratívnej budovy, ktorá teraz zmenila len šat na vonok. Ale začali sme v podstate od oplotenia areálu, čiže sme zabezpečili nielen bezpečnosť ihrísk, ale aj návštevníkov. Zmenili sa tenisové kurty v tom, že sme zrekonštruovali staré tenisové kurty, ktoré boli vpredu. Dva vlastne odpíky od drenáži sme išli až po vrch. Na týchto zrekonštruovaných tenisových kurtoch stojí nová tenisová nafukovacia hala. Máme nové chodníky, máme novú trávu, máme nové multifunkčné ihrisko. Ako som povedal, aj detské ihrisko je veľmi pekne vynovené. A myslím, že celý areál prešiel zmenou. Proste to, čo bolo staré, tam v podstate sa bolo zrušené a nahradené. Či už to boli aj skladové priestory, chodníky, ako som spomínal. To je asi všetko, myslím. Tak je toho dosť, takže určite tam teda vládne spokojnosť. V nadväznosti na to by som teda doplnil, čo sme už spomenuli, že vyrastla tenisová akadémia práve v týchto priestoroch, teda funguje momentálne od apríla. Čo vás vlastne viedlo k tomu otvoriť takúto akadémiu v priestoroch Fortuny? Chýbalo to tam možno, keďže ten areál bol na tenis dosť hojne využívaný?
táto myšlienka, poviem pravdu, skresla vlastne v hlavách našich tenisových dvoch trénerov, pána Machalka a Martina Cisára. My sme tú myšlienku podporovali. Prečo nie? Dali sme tomu určitý rámec, my sme im poskytli určitý priestor, nech sa páči, že realizujte sa, ale gro tej práce viac menej závisí na nich. My im pomáhame len v tom, čo môžeme, či už je to starostlivosti o kurty a majú vlastne prednostné právo na využívanie svojich kurtov, ako tomu hovoríme. A takisto tým, že sme vlastne kúpili novú nafukovaciu halu, tá staršia bola presunutá na ich kurty a vlastne im je k dispozícii. Takže pán Machalek, v nadväznosti na to, čo teda vás viedlo k tomu takto si otvoriť tenisovú akadémiu v Trnave? V prvom rade ďakujem za pozvanie a chcel by som začať tým, že my sme pôsobili ako dvaja samostatní tréneri, či už tu na Slovensku alebo v zahraničí. A ten nápad vznikol tak, že chceli sme niečo, čo bude mať určitú organizáciu, určitú formu, priniesť ľuďom a deťom v podstate niečo, čo by bolo pre rôzne generácie. A chceli sme takto nejako vychovávať tú mládež už od začiatku. A chceli sme ich nejako teda dostať do nejakých skupín a niečo na taký štýl. Takže u vás prevládajú skôr skupinové tréningy, alebo skôr pracujete s jednotlivcami u vás v akadémii? No, tým, že sme pôsobili ako jednotlivci, tak sme pracovali poväčšine s jedným hráčom, čo bývali individuálne tréningy. A naozaj potom už to vychádzalo aj finančne, samozrejme viac. S tým sme chceli vlastne s mojim spoluhráčom dlhoročným priniesť toto skupinkovanie, aby sme tým deťom priniesli súťaživosť, aby sme to jednoducho dokázali robiť pre všetkých. Čiže tenis, častokrát si ľudia myslia, že sú len pre naozaj bohatých ľudí a stojí to veľa peňazí, ale v konečnom dôsledku, ak sa to všetko videli medzi 3-4-člené skupinky, tak to nakoniec nevychádza až na toľko, aby si to ľudia nemohli dovoliť. A to je vlastne výhoda našej akadémie, že oproti tomu, ako keď sme pôsobili ako jednotlivci, tak to vieme zabezpečiť väčšie skupinky, máme väčšiu v podstate aj kapacitu, aj samozrejme tú klubovú základňu. Čo všetko vlastne teraz hovoríte, že ten šport si rodičia často spájajú s veľkým obnosom peňazí, ktorý je treba vynaložiť, takže čo všetko je treba, aby napríklad dieťa mohlo u vás začať hrať tenis? Ak má dieťa záujem hrať tenis, tak vlastne pri tom rozhovore s rodičmi hovoríme, že stačí, ak sa fyzicky dostaví. Tým pádom vlastne máme my na vypožičanie rakety, samozrejme loptičky a rôzne pomôcky, ktoré samozrejme zabezpečujeme my ako akadémia. Čiže ak aj hráč nemá raketu, není problém, my máme na vypožičanie, ak sa z dlhodobého hľadiska rozhodne, že bude chodiť, bude mať o to záujem, vieme raketu zohnať, nie je to nejako nákladné, detská raketa vychádza zhruba na 20 eur a pri tom, ako sa tie tréningy delia medzi tie skupiny, tak naozaj tréning v lete vychádza 6 až 8 eur. Takže naozaj, keď to človek spočíta dvakrát do týždňa, 8 krát do mesiaca, takže prídeme na nejakú sumu 40 eur, čo zase není také náročné, ako si ľudia častokrát myslia. Tenisové tréningy sú teda dvakrát za týždeň. Aká je vlastne odozva u vás, možno hlavne od tých rodičov, keďže tie deti si ešte asi tak nepovedia, či sú s tým spokojné? To vás musím trošku opraviť. Nebýva to spravidla dvakrát do týždňa, pretože máme ľudí, ktorí trénujú raz do týždňa, dvakrát do týždňa, ale na vrcholovej úrovni a na úrovni, ktorej naozaj sa k tomu tenisu chcú venovať naplno, trénujú deti aj 4 krát. Čiže záleží od úrovne a samozrejme od záujmu, či už detí alebo rodičov. Takže tréningy sa snažíme prispôsobovať ľuďom tak, že ako majú oni vlastný záujem, alebo ako uznajú za vhodné, čo im poradíme. Čiže trénuje sa rôzne, či sa trénuje dvakrát do týždňa alebo trikrát do týždňa, je už na zváženie nás a rodičov. Ten trénerský tím, teda keby ste nám mohli predstaviť, kto všetko sa vlastne stará v tenisovej akadémii o deti? Takže v prvom rade sme v podstate dvaja zakladatelia, dvaja hlavní tréneri, ja, Kamil Machálek a môj bývalý spoluhráč a kolega momentálne, Martin Cisár. S tým, že máme samozrejme, ak je potrebné, aj v zálohe nejakých trénerov, ktorí nám čiastočne pomáhajú, ak je to potreba. Marcel Gálik, Paťo Obal, poprípade Marek Šimon. Aká je vlastne tá účasť vašich detí? Tešia sa k vám na tréningy? Akú máte vlastne odozvu od rodičov v tomto? Myslím si, že máme veľmi pozitívny prístup k deťom, čo nám prináša
vlastne aj úspech v tom, že tie deti naozaj chodia radi na tréning a neradi by sme to robili násilnou formou. A myslím, že sa to tak ani nedá robiť. Čiže môžem tak za nás dvoch povedať, že deti chodia na tenis radi, pýtajú sa na ňo a naozaj, ak sú zlé podmienky napríklad vonku v lete a nedá sa trénovať, tak sú naozaj smutné, keď sa nemôžu dostaviť na ten tenis. Takže myslím si, že v tomto máme aj pozitívnu odozvu od rodičov, aj keď prišli z rôznych iných klubov alebo od iných trénerov, tak naozaj sme si tých hráčov udržali, čo si myslím, že je asi najväčší výsledok toho, či deti chodia a sú radi, alebo nie sú radi. Takže členská základňa je pomerne veľká, máme 67 členov. Začali sme v podstate ako jednotlivci, ktorí priniesli do toho klubu, myslím si, že dokopy maximálne 35 hráčov. Tým, že ak sme boli ako jednotlivci, sme sa nejako nemohli rozširovať, čo momentálne v tomto máme dvere otvorené. Takže sme momentálne na čísle 67 a deti, ktoré s nami začali a jednoducho pokračujú, tak sme radi, že sú stále pri nás a jednoducho nemáme nejaký odbyt týchto hráčov, čo si myslím, že je výsledok toho, že naozaj na ten tenis chodia radi. Globálne treba povedať, že tenisová akadémia teda funguje od apríla, napriek tomu, že teda máte slušné číslo, takže môžete celkovo zhodnotiť pozitívne zatiaľ to pôsobenie vašej akadémie? Určite ho pôsobím hodnotím veľmi pozitívne, keďže sme začali určite na menšom počte, spravili sme úvodný nábor, ktorý vlastne priniesol niečo nové do Trnavy a naozaj v tomto nábore bol veľký úspech, takže jednoducho určite to hodnotím pozitívne. Máme tu veľké množstvo trofejí. Týkajú sa možno tie trofeje aj nejakých už úspechov, ktoré ste dosiahli so svojou tenisovou školou? Niektoré sa samozrejme týkajú aj úspechov, ale keďže sme mladá akadémia, ktorá začala v apríli a naozaj sa staráme o deti, ktoré už aj niekedy tenis hrávali, alebo máme veľa detí, ktoré začali pri nás, takže ten prvotný výsledok samozrejme nemôžeme čakať po pol roku, že naše deti budú vyhrávať trofeje, pretože za pol roka sa naozaj ešte len zoznamujú s tým tenisom, učia sa určitej športovej prípravy, pravidelnosti a nejakým takým návykom, ktoré v budúcnosti môžu využiť. A myslím si, že našou výhodou oproti ostatným je to, že sa snažíme učiť techniku po správnosti a dávame na to veľký dôraz, aby v budúcnosti tie deti mohli stále napredovať a mať nejaký progres, aby sa nezastavili v určitej dobe a boli limitovaní napríklad tou technikou tých úderov. Takže naše deti zatiaľ veľa trofejí nemajú, aj keď nejaké majú, ale je to výsledok dlhodobej a dlhoročnej práce. Čiže momentálne od tých najmenších, ktorí začali s nami od úvodu, ešte trofej nemáme. Keď sa už bavíme o tých najmenších, vy ako tenisový tréner, od akého veku je podľa vás ideálne začínať s tenisom? Takže my sa snažíme deti prilákať do našej akadémie od 5 rokov, ale máme niekoľko menších, ktorí mali veľký záujem a boli šikovní, ale je to na zvážení asi skôr nás trénerov ako rodičov, pretože rodič by častokrát aj chcel, ale dieťa na to nie je prispôsobené. Tak je to na zvážení nás trénerov, aby sme povedali, že áno, môžu chodiť, alebo treba počkať. Samozrejme, neodlákávame týmto tých ľudí, ale niekedy treba aj nejakú fyzickú vyspelosť alebo mentálnu pripravenosť na to, aby naozaj z toho mali a neplatili zbytočne. Pán Bohunický, Trnava je teda hlavne futbalové mesto. Presvedčujeme sa o tom asi každý víkend. Je ťažké takto pritiahnuť ľudí možno na tenis v meste, kde je teda dominantový iný šport? To, čo spomínal Kamil, je to veľký problém, ale myslím, že to je troška spoločenský problém, že či deti chcú hrať. Gro je základ, keď dieťa chce hrať, ten rodič vždy nájde nejakú cestu a volá, čo vymyslí a ide hrať. Áno, Trnava je futbalovou mekou na Slovensku. To je nepopierateľné. Ale napríklad máme tu aj ďalší tenisový veľký klub, ktorý pôsobí na Slovensku. A myslím, že aj ten priláka ľudí v tom, že tými turnajmi volá ľudí, poďte hrať tenis. Naši chalani pracujú s detičkami veľmi, veľmi dobre, veľmi priaznivo. A takisto, u nás je výhoda aj v tom, že dojde rodič do areálu, dieťa nechá na tenisovom tréningu a dojde napríklad s menším dieťaťom a ten sa môže hrať na detskom ihrisku. To je výhoda toho areálu. Je to formou vlastne, my sa snažíme vytvárať pre tých hráčov aj pre tých trénerov istou formou takého klubizmu, malého klubizmu. Čiže poznáme návyky už našich zákazníkov.
vieme, čo kto potrebuje, čo kto chce a touto cestou sa chceme uberať. Nemôžeme sa rovnať klubom, ktoré sú o mnoho väčšie. A toto je vlastne aj pre nás cesta, že chceme vlastne vytvoriť podmienky nielen pre hráčov, ale aj pre obyčajných ľudí, ktorí k nám prídu si zašportovať a zahrať tenis. Netreba sa toho báť, fakt. U nás není problém. My takisto máme k dispozícii na zapožičanie tenisové rakety, lopty, aj basketbalové lopty si môžu zahrať aj basketbal. Máme na multifunkčnom ihrisku si môžu zahrať badminton. V kompletnom vybavení, aj so sieťami, čo myslím, že v Trnave ani nikto má, okrem teda Pohode, ktorá je krytá. Ale myslím, že je to o tom, či ľudia chcú športovať alebo nie. Keď chcú športovať, cestu si vždycky nájdu. Či to je futbal, či je to tenis, alebo hociaký iný šport. V tomto ohľade teda v Trnave funguje viacero tenisových klubov. Napríklad tenisový klub Empire, ktorý ste spomínali, organizuje teda aj tenisové turnaje v Trnave, ktoré možno popularizujú v našom meste ten tenis. Je tá konkurencia medzi týmito klubmi veľká? Je možno problém preto medzi ostatnými klubmi? Alebo funguje skôr taká spolupráca? Je to v takom priateľskom duchu medzi tými ostatnými tenisovými akadémiami? Ako? Pozrieme sa na to reálne. Myslím, že s Empirom sa asi žiaden iný klub nemôže rovnať. Je troška, to už je iný level. To aj napríklad našim cieľom nie je rovnať sa Empiru, pretože my to, ako som už spomínal, stávame v úplne inej pozícii. Pri nás má otvorené dvere každý, kto chce prísť zahrať tenis. Nemusí byť ani organizovaný. Dojdete s kamošom, chcete si len zapinkať. Rodina sa si dojde zapinkať, ale nič iné. Prvý raz držia možno raketu v ruke. Ale ako toto je vlastne ten, toto je to, že my sme otvorený areál, kde môžete hocikedy prísť. V podstate začíname o tej 9. 10. ráno a končíme o 10. dajme tomu večer, keď je priaznivé počasie. V hale sa dá aj dlhšie a môže prísť hocikdo. Neviem, ako to funguje v Empire, že či tam máte voľný prístup na ich kurty, určite áno, ale a v ostatných kluboch, aby som sa k tomu ešte vrátil, nejako nevnímam túto konkurenciu. Každý má svoju enklavu ľudí, svoj život, každý nejako funguje. Je to o ľuďoch. Všetko je to o ľuďoch. Kde sa nájde ten správny človek, ktorý sa chce odovzdať tomu športu viac či menej a priláka k sebe nových ľudí. Vnímam veľmi pozitívne obidvoch chalanov akadémie v tom, že majú veľmi dobrý vzťah k deťom. Vidím na tie, dojde dieťa do areálu a poskakuje jak malá kozička, čo sa teší na tréning. To je super, to je skvelé. A to je tá cesta, akože dotiahnuť tých ľudí nielen k tenisu, ale aj k nám do areálu, aby sa mohli prísť zabaviť a oddychnúť. V tej vašej tenisovej akadémii, teda pán Machálek, deti sa tešia, môžu sa tešiť aj dospelí? Sú prístupné možno takéto tréningy pod ohľadom trénerov aj pre starších? Samozrejme, naša členská základňa nie je len o deťoch, ale samozrejme snažíme sa vyhovieť každému do veku rôzneho. Moji najstarší sú 55-roční manželia, ktorí už dlhé roky sa vlastne tešia našim tréningom a naozaj sa dostali na úroveň, myslím si, že veľmi dobrú. A ten tenis sa naozaj za tých pár rokov veľmi slušne naučili. Tým, že im to prinieslo aj to, že nakoniec nemusia v podstate využívať len trénerské služby, ale môžu si sami zahrať svojvoľne, čo je veľká výhoda a častokrát toto naozaj ľudia v našej akadémii vyhľadávajú, že sa chcú dostať na určitú úroveň, aby jednoducho si mohli zahrať na dovolenkách spolu s rodičmi, s kamarátmi a jednoducho nevyužívali by stále len ten trenerský tím, ktorý ich niekam samozrejme stále smeruje. Tréningový proces prebieha nejako rozdielne pre vekové kategórie, alebo teda snažíte sa to deliť pre tých najmenších, možno stredných, starších, alebo trénujú spolu všetci? Nemáme rozdelené skupiny, v podstate podľa takej homogénnosti, aby to naozaj bolo v skupinkách tak ako vekovo, ale aj výkonnostne. Takže s deťmi menšími sa samozrejme oveľa viacej hráme ako s výkonnostnými a vrcholovými hráčmi v 15-16 rokoch, kde už ten drill a naozaj ten tenisový potenciál už musí byť na vysokej úrovni. Takže samozrejme delíme to podľa úrovne toho, aj ako majú záujem nakoniec sa tie deti vychovávať, akým smerom chcú ísť a samozrejme kam jednoducho smerujú. Takže sú tam veľké rozdiely v tých tréningoch. Samozrejme, nedá sa robiť s každým rovnako,
pretože myslím si, že keby malé deti trénovali ako vrcholoví hráči, Federer, Djokovic, tak by jednoducho nemali z toho ani tú zábavu a jednoducho nikdy by tam ani neboli. Čo sa týka toho tenisového prostredia vo Fortune, je tam teda 5 tenisových kurtov, ak sa nemýlim. Uvažuje sa možno aj nad nejakým organizovaním turnajov v týchto priestoroch, alebo je to teda hlavne na tú rekreáciu? Pán Bohunický. To je dobrá otázka, že? Ale áno, chceme. My sme mali dokonca zámysel už aj ten budúci rok organizovať nejaké turnaje, hlavne pre deti. Pod hlavičkou Slovenského tenisového zväzu, bohužiaľ, tým, že sme úplne fungovali noví, tak naša žiadosť neprešla, ale my to nevzdávame. Určite voľa čo zorganizujeme. Ja osobne sa napríklad na turnaj pri deťoch chcem vlastne sám naučiť, ako to celé funguje, pretože s tým nemám skúsenosti. Mám skúsenosti z iných športových odvetví, kde som organizoval rôzne turnaje medzinárodné. Pri týchto deťoch sa chcem aj ja naučiť a urobiť voľačo dobré pre ten tenis a naučiť sa vlastne, ako to funguje. A nevidím problém robiť aj turnaje pre dospelých. U nás je požiadavka hlavne robiť pre veteránov a pre tých staršie vekové kategórie, hlavne tých ľudia, ktorí chodívajú k nám hrávať počas týždňa, naši klasickí permanentkári, a tí došli za mnou, že by si radi zahrali. Takisto by si chceli zahrať vlastnú klubovú ligu, čo je úplne super. Takže ako aj toto vítam. Len prvý aspekt bol, museli sme prerobiť areál. To je vlastne to, čo nás pohltilo. A vlastne musím povedať, že v tak rekordnom čase, ja mám teda troška aj skúsenosti z predchádzajúcich zamestnaní, čo sa týka stavieb, sme stihli vlastne výstavbu, ktorá mala trvať 6 mesiacov, za 2 mesiace. Ako neuveriteľné veci sa tam diali. A myslím, že ten výsledok je úžasný. Takže turnaje budú, určite. Aj pre tých ľudí, ktorí, hovorím, nie sú organizovaní či už v klube, v tenisovom klube, ale sú len takí, že chcú si dať rekreačne, zahrať tenis. A to je našim cieľom. Dotiahnuť ľudí k nám. Vy ste spomínali, že teda máte skúsenosti z organizovania z ostatných športov. Môžeme teda povedať, že ste známi zo svojho pôsobenia v softballovom týme v Trnave, takisto v minulosti na okresnej úrovni futsalový tým. Takže čo vás teraz viedlo zasa prejsť k tenisu? Futsal som robil na prvoligovej úrovni s Olympikom. Softball robím stále, aj keď teraz musím povedať, že kvôli zamestnaniu som si musel dať do trenerstva a pauzu, lebo tá práca ma totálne pohltila. Poviem pravdu, že ma to veľmi baví. Koniec koncov je to šport. Mňa neprilákal tenis ako taký, mňa prilákala tá myšlienka toho športového areálu Fortuna. To ma prilákalo. Ja sám som vyrastal na prenádrži na Prengu, takže mňa lákala to, že tu vlastne tá myšlienka toho majiteľov, hlavne teda Tomáša, že aby nás proste dostal na určitý level celý ten areál a poskytol ľuďom vlastne niečo aj iné, čo tu bolo dosiaľ, a niečo lepšie a kvalitnejšie. A ako hovorím, nedotiahlo ma len tenis, mňa dotiahla tá myšlienka a celého toho areálu a toho športového vyžitia tých ľudí a všetko pre nich robiť. Ja sa nechcem sústrediť iba na tenis. Ja chcem robiť aj niečo iné v tom areáli, takže, ale tenis je základ, áno, poviem pravdu, tenis je gro toho všetkého. Možno posledná otázočka na oboch, najskôr teda vy, pán Bohunický, kde by ste možno do 5 rokov chceli teda vidieť tenisový areál na prednádraží? Kde by som chcel vidieť? Stále tam, kde je. Cieľom je stále zlepšovať. Vždycky sa niečo nájde, kam by ste mohli smerovať. A v tomto momente musím povedať, že som spokojný tak, ako ten areál vyzerá. Určite sú tam veci, ktoré by sme chceli zmeniť. Skúšame napríklad to ihrisko s tým petangom. Uvidíme, čo to priniesie, či tí ľudia si tam nájdu cestu alebo nie. A časom uvidíme, čo priniesie čas, čo priniesie vývoj v tenisovej akadémii. Kam sa oni dostanú, či budú chcieť rásť ďalej. Ale my máme troška aj obmedzenie v tom, že sme vlastne v určitom uzatvorenom priestore a v podstate už nemáme kam priestorovo raz. Takže môžeme len skvalitňovať služby a zlepšovať to, čo tam je teraz. Tak uvidíme. Pán Machálek, takže na vás otázka, keď teraz pán Bohunický spomenul, že kde by možno ste vy chceli vidieť tú vašu tenisovú akadémiu v ďalších rokoch? Tak našim hlavným cieľom je, aby akadémia rástla, aby naša členská základňa bola stále väčšia a väčšia. Takže našim takým krátkodobejším cieľom je v podstate ešte plne zamestnať jedného ďalšieho trénera, aby sme boli v trojici,
plnohodnotných trénerov, ktorí budú na troch dvorcoch pracovať tak, ako pracujeme, zhruba 8 hodín denne. A budem našim hlavným cieľom tej mládeže, ktorú máme, vychovať niekoho, kto naozaj bude robiť dobre meno nielen na akadémii, ale aj Trnave, bude dosahovať dobré výsledky a uplatní sa na turnajoch, či už tu alebo v zahraničí. Takže je to určite o výchove, ale naozaj tie výsledky uvidíme na tých deťoch. To bola teda posledná otázka už na dnes. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám do diskusnej relácie. Pán Richard Bohunický, zástupca spoločnosti Fortuna. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A Kamil Machálek, zakladateľ a teda tréner tenisovej akadémie Trnava. Ďakujem pekne. No a ja tiež ďakujem, že ste sledovali našu diskusnú reláciu spoza lajny. Verím, že nás budete sledovať aj naďalej. Dovidenia.